Dostali sme sa na našej púti do Grécka. Zdržíme sa tu dlhšie, lebo podstatná časť toho, čo tvorí staroveké zdroje našej kultúry a civilizácie, pochádza práve z Grécka. V krajinách, ktoré predišli Grékov v nástupe na cestu dejinami, sme sa stretávali tak vraviac len s potôčkami, čo napájali tieto zdroje. Grécko je v porovnaní s nimi mohutný veľtok. Učenci a umelci minulých storočí, ktorí znovu odhalili, objavili tieto zdroje, túto našu kultúrnu pravlasť, hovorili o gréckom zázraku. No dnes vieme, že Gréci nevstúpili na scénu dejín ako bohyňa Athéna, ktorá vyskočila v plnej zbroji z Diovej hlavy. Mnohým svojim vymoženostiam sa ťažko prepracovávali, niektorým doslova prebojovávali. Heladou v Helade nazvali Gréci Atény pred viac ako 2500 rokmi. Krásnym a výstavným mestom ich nazval Homér. Platí to dodnes. Stredom Atény je námestie Syntagma, čiže námestie ústavy. Dominuje mu budova parlamentu, ktorá nepredstiera antickú starobylosť a vyzerá skromne. Za to je z mramoru. Pred ňou je hrob neznámeho vojaka, padlého za slobodu Grécka. Stráž tu držia jeho dnešní druhovia v tradičných uniformách Euzonov. Štíty nesú názvy historických bitiek. A keď pozorujeme dnešných Aténčanov, veľkých i malých, hovoríme si s nimi, kiež by tu už nepribudol žiaden štít. Je čestné a slávne umierať za vlasť, žiť v nej je však najväčšia slasť. Je to mesto nepodobné iným, tu pod Akropolou s Parthenónom. No nelúčime sa s ním. Ešte sa sem neraz vrátime. Keď povieme Atény, ozve sa nám Sparta. Pravda len, keď hovoríme o starom Grécku, lebo dnešná Sparta, to je celkom tiché okresné mestečko, neporovnateľné s Aténami. Toto je Akropola starej Sparty. Ani len trosky na nej nie sú, napriek úsiliu britských a gréckych archeológov, bezpečne identifikované. Iba o jednej stavbe pod Akropolou to vieme, o divadle. Je to paradox. Sparta bola po dlhé stáročia jediným gréckym mestom bez divadla. Postavila si ho, až keď vyprchala jej vojenská sláva, ale ani potom neznamenala v kultúrnych dejinách mnoho. Vojenskú slávu Sparty si jej občania pripomenuli nedávnym stýčením sochy kráľa Leonída, ktorý hrdinsky padol roku 480 pred našim letopočtom v bitke pri Termopilách. Ešte pred Spartou a Aténami sa do dejín Grécka zapísali Mykény. Ich kyklopské hradby pochádzajú zo 16. až 15. storočia pred našim letopočtom. Leuská brána, o ktorej sa zmieňuje Sofokles v Elektre, tu stojí dodnes. Kamenný reliéf s dvoma levicami pri stĺpe gréckeho typu je najstarším monumentálnym reliéfom na pôde Európy. Svahy a planiny okolo Mykenského hradu ukrývajú v sebe hroby a hrobky mocných vtedajšieho sveta. Najslávnejšia z nich je tzv. Hrobka kráľa Agamemnona, alebo tiež pokladnica kráľa Atrea. Jej samonosná kopula sa vznáša do výšky 13 metrov.
Megaron Mykenského hradu so zvyškami stĺpov. Možno práve za nimi sa podľa Homéra ukrývali vrahovia kráľa Agamemnona, víťazného vojvodcu Trojskej vojny. Tuna je kamenný kruh, v ktorom vykopal Šlíman, keď objavil Troju. 5 hrobov Mykenských kráľov, šachtových hrobov. Ich mŕtvoly boli doslova obložené zlatom a pokladmi nesmiernej ceny, na tvárach mali zlaté masky. Sám sa vyjadril, že svojím množstvom by stačili zaplniť veľké múzeum. No Šlimanová zásluha je ešte v inom. Nie len v týchto pokladoch, ale v tom, že posunul dobu do predhistórie, respektive do histórie, ktorá sa predtým odkazovala do mýtov. Heinrich Šlíman a jeho grécka manželka Sofia. Byšty pred vchodom do Mykenskej sály Národného archeologického múzea v Aténach. O Mykénach bohatých zlatom rozprávajú Homérové básne. A túto pravdu potvrdili aj Šlimanové vykopávky. Zlaté ihlice, zlaté sépie, zlaté náhrdelníky, zlaté čelenky. Zlaté masky. Medzi nimi jedna, ktorú Šlíman pripísal kráľovi Agamemnonovi. Zlaté poháre. Medzi nimi jeden s holubičkami, ktorý sa zhodoval s pohárom kráľa Nestora, tak ako ho opísal Homér. 13,5 kilogramu majú tieto predmety zo zlata, vykopané v Mykenskom kamennom kruhu. Pritom hodnota zlata je celkom bezvýznamná v porovnaní s umeleckou a historickou hodnotou. To isté sa týka aj dýk so scénami poľovačky na levy, ktorých inkrustácia nám prichodí ako maľba zlatom, striebrom a elektrónom na bronze. A nič na tom nemení, že všetky tieto masky a predmety sú o 2 až 3 storočia staršie ako časy, do ktorých kladú básne a drámy starých Grékov Agamemnona, Nestora a Trojskú vojnu. Týrins je hrad hodný Herakla, ktorý bol podľa mýtov jeho majiteľom. So svojimi až 17 metrov silnými hradbami je asi najmocnejšie ohradenou pevnosťou na svete. Neroztrieľalo by ich ani lodné delostrelectvo z Argolského zálivu, ktorý stráži. Ale stále nepoznáme odpoveď na otázku, na čo tu boli také hradby, keď najstrašnejšou zbraňou diaľkového ničenia bol hodený oštep. Na čo boli tie obrovské kazematy? Týrins a Mykény dohrali svoju úlohu pevností po vpáde Dórov. Zničili a vyľudnili ich až Argejci v roku 468 pred našim letopočtom vo vojne so Spartou. Podľa Euripida bola celá Argolis krajinou kyklopských stavieb. No takéto stavby sa našli aj inde, napríklad v Mesénii a Tesálii, na Odiseovej Itake i na ďalekom Kypre a v Maloázijskom Kolofóne. Patrí medzi ne aj polozrúcaná Miniova pokladnica v Bojótskom Orchomene. Troja neodmysliteľne patrí do gréckej predhistórie a histórie. Už aj preto, že vojna o ňu je predmetom veľdiela gréckej a svetovej poézie Homérovej Iliady. Spolu s Odysejou mali tieto dva eposy základný význam pre kultúrny vývoj celého starovekého Grécka. Ich vplyv trvá dodnes a zasahuje celú európsku kultúru. Kde je hranica medzi tým, čo Goethe nazval Dichtung und Wahrheit, báseň či skôr básnenie a pravda, sa pokúsili zistiť archeológovia. Šlíman objavil v pahorku Hisarlik jej pozostatky. Jeho krajan Dörpfeld lokalizoval Troju Trojskej vojny do jej 6. vrstvy. Americký profesor Blegen to opravil na vrstvu 7A. Tu sú hradby a zvyšky stavieb starej Troje. Tu je Aténin oltár i ďalšie doklady o neskoršom gréckom osídlení tohto mesta. Maloázijské pobrežie bolo odpradávna rovnakou vlasťou Grékov ako vlastná Hellada. Grécke mestá tu vznikli a prekvitali dávno pred tzv. Veľkou kolonizáciou. Jedným z najvýznamnejších bol Efes, založený v 12. až 11. storočí pred našim letopočtom. Tento Efes zmizol v prestavbách.
Neskôr sa preslávil chrámom bohyne Artemis, ktorý pokladali za jeden zo siedmých divov sveta. Artemis bola bohyňou lovu a ochrany prírody. Navyše bola aj bohyňou plodnosti. Efezania zdôrazňovali túto jej poslednú funkciu a podľa toho ju aj zobrazovali. Zachovalo sa viacero veľkých i malých sloh tejto bohyne. Z jej slávneho chrámu neostalo priamo na mieste takmer nič. Nie preto, že ho zapálil Herostratos, aby sa tak, keď nemohol inak, preslávil. Efezania ho totiž dali postaviť znovu, a to ešte oveľa nádhernejší. Góti a zemetrasenia ho zničili opäť. Britský archeológ Wood v minulom storočí našiel po dlhom pátraní len jeho nepatrné zvyšky. Bola však medzi nimi časť jedného zo stĺpov ozdobených reliefom, ktorý venoval chrámu lídický kráľ Krojsos. Bol to prvý a najväčší chrám v jónskom slohu a pritom zo žiarivo bieleho mramoru. Stĺp, čo tu dnes stojí, dala postaviť turecká pamiatková správa. Je však na nesprávnom mieste, s nesprávnou výškou a bez hlavice. Navyše je zložený z bubnov, kým pôvodné stĺpy boli monolity. Ako každé grécke mesto mal Efes svoje divadlo. Jedno z najväčších. Pre 25 tisíc divákov. Mal svoj odeón na hudobné vystúpenia, svoj štadión, svoje gymnázia a dve veľké námestia. Jeho mramorová cesta mala dokonca večerné osvetlenie. Na konci starého letopočtu stal sa Efes hlavným mestom rímskej provincie Ázie. Dnes je to najväčšie pole antických zrúcanín pod slnkom. Do kultúrnych dejín sa zdá najväčšmi zapísal svojim rodákom, filozofom Herakleitom. Rovnako staré a významné mesto Grékov v Anatólii bol Milét. Mesto filozofa Taléta a jeho nasledovníkov, ktorí už v prvej polovici 6. storočia pred našim letopočtom vytvorili filozofickú školu, prvú v dejinách. Staršie národy, ako napríklad Egypťania, Babylončania a ostatné, zachytili mnoho zo svojej múdrosti a skúsenosti, no filozofiu ako vedu nevytvorili. K tomu dospeli až Gréci, najskôr Miléťania a Efezania. Milét bol jedným z najbohatších gréckych miest. Dokazuje to okrem iného aj to, že založil 90 kolónií. Po tom, čo ho roku 494 pred našim letopočtom zničili Peržania, ho Gréci znova vybudovali. Neobyčajný rozmach dosiahol za rímskych čias. Vtedajšiu výstavbu a spôsob života dokumentujú popri divadle, hoci aj pozostatky kúpeľov zo sochou boha Poseidóna. Egyptský vplyv, podmienený obchodom, dokumentuje napríklad Serapidov chrám. Gréci totiž nikdy nezatvárali brány svojich miest pred cudzími bohmi. Boli nábožensky tolerantní. A na rozdiel od iných, nikdy ani neviedli vojny, aby rozšírili panstvo svojich bohov a nanútili správnosť svojho náboženstva iným národom. A propo brány. Keď chceme vidieť, ako vyzerala brána na Milécku Agoru, to jest námestie, nemusíme putovať až do Malej Ázie. Nemeckí archeológovia ju preniesli do Berlína, kde je dnes v múzeu Pergamon. Gréci ovládli už v archaických časoch nielen východné pobrežie morí okolo svojej krajiny, ale aj západné. Mestami na Sicílii a na juhu Talianska vytvorili veľké Grécko, Megalé Hellas. Nájdeme v nich neraz viac stavebných pamiatok týchto čias ako vo vlastnom Grécku. Tri dórske chrámy zo 6. a 5. storočia pred našim letopočtom stoja na prímorskej pláni v Lukánskom Paeste, niekdajšej gréckej Poseidónii.
Sú to najlepšie zachované grécke chrámy na západ od Atén. Vráťme sa však do vlastného Grécka. Peloponézos znamená doslovne Pelopov ostrov. Dnes je to naozaj ostrov, lebo ho od pevniny oddeluje Korintský kanál. Je to tak od roku 1893, keď ho po 11-ročnej práci prekopali v dĺžke 6,5 kilometra. Jeho trasa vedie takmer po línii navrhovanej už v staroveku. Realizácia tohto projektu bola však nad vtedajšie technické možnosti. Podľa mýtov Korint založil Sizyfos, ktorý prelstil smrť. Korint ju viac raz prežil. Osada tu vznikla už v predmykenskom období, a to pod Akrokorintom, korintskou akropolou. Významným mestom, ťažiacim z polohy na brehu dvoch morí, sa stal asi až v 9. storočí pred našim letopočtom. Z tých, ba i neskorších čias, nám ostalo málo. To isté platí aj o Akrokorinte, ktorý venčia hradby byzantskej pevnosti, postavenej z materiálu starovekého opevnenia. Tak ako Sparta vojenským, bol Korint najmocnejším obchodným súperom Atén. Ani v umeleckej tvorbe nezaostával. Patril medzi najvýstavnejšie grécke mestá. Bohatstvo sa v ňom spájalo s prepichom, bol akýmsi Parížom antiky. V neposlednom rade aj pre množstvo služobníc bohyne Afrodity, od skutočných kňažiek bohyne lásky, až po ženy, ktoré Gréci volali Pornoi. Na smrť Korint poprvý raz odsúdili Rimania, a to po povstaní proti ich nadvláde nad Gréckom. Roku 146 pred našim letopočtom ho konzul Mummius na rozkaz senátu zrovnal zo zemou. Predtým ho, pravda, vylúpil, a jeho obyvateľstvo, asi 250 000 ľudí, odvliekol a predal do otroctva. Ušetril len Apolónov chrám, jeden z najstarších v Grécku. 100 rokov bol potom Korint mŕtvým zboreniskom. Znovu ho dal postaviť Cézar a rímske mesto pripomína množstvo nápisov. Čoskoro v ňom nadobudli prevahu opäť Gréci. A trosky, ktoré dnes dokumentujú jeho druhú smrť spôsobenú germánskymi herulmi a potom zemetraseniami, to sú pozostatky grécko-rímskeho Korintu. Odkrytie tohto starovekého Korintu je dielom amerických archeológov. Pracujú tu už od začiatku nášho storočia. Identifikovali pôdory z dvoch námestí, základy 10 chrámov, 6 kolonád, kúpeľov a mnoho iných stavieb, vrátane obchodných domov s množstvom samostatných obchodov. A takisto aj fontánu Peirené, podľa mýtov s rovnomenným prameňom na Akrokorinte, kam chodieval na vodu okrídlený kôň Pegas, kým sa nedal do služieb básnikov. Kto môže stráviť 2 dni v Grécku, mal by ten druhý po Aténach venovať Delfám. Napísal jeden z francúzskych archeológov, ktorí tu začali vykopávky už v roku 1838. Niet azda dramatickejšej krajiny než toto pozemské sídlo boha Apolóna, ani fantastickejšej kulisy pre veštiareň. Chrám tu stál už v archaických časoch. Vieme, že vyhorel v roku 548. a po obnove padol znova v roku 373. pred našim letopočtom za obeť zemetraseniu. Zachovali sa tu torzá svoch a pomníkov a hlavne pozostatky pokladníc, kde si jednotlivé štáty ukladali obetné dary. Obnovená je pokladnica Atén, postavená na pamiatku víťaznej bitky pri Maratóne. Sláva Delf sa zakladala na veštiarni. Dnes sa zakladá najmä na múzeu. Podľa Plínia bolo v posvetnom okrsku 3000 svoch. V múzeu je pravda len zlomok z tohto niekdajšieho množstva. Občania z ostrova Naxos venovali Delfám v roku 560. pred našim letopočtom túto kolosálnu mramorovú sfingu.
Vlys z pokladnice Sifnu z roku 525. pred naším letopočtom je hotovou encyklopédiou gréckych mýtov v mramore. Sú tu výjavy z trojskej vojny, z Heraklových činov, z bojov medzi gigantmi a bohmi. Giganti tu majú podobu gréckych ťažkoodencov. Vyobrazení sú tu takmer všetci grécki bohovia a hrdinovia. V osobitnej miestnosti sú sochy Kleobída a Bítona, dielo Polyméda Zargu zo začiatku 6. storočia pred naším letopočtom. Prerúžme však prehliadku múzea pri jednom z archaických Apolónov, ktorého sídlom bola práve tunajšia veštiareň. Ešte sa sem vrátime, keď budeme hovoriť o gréckych športových a divadelných hrách. Gréci považovali Delfy za pupok sveta. Jeho symbol na pôvodnom mieste je kópiou. Originál je v múzeu. Najkrajším miestom v Helade nazval aténsky rečník Lysias Olympiu. Atmosférou pokoja a mieru je protikladom Delf. Jej sláva sa podľa historickej tradície začala v roku 776. pred našim letopočtom, keď sa tu konali prvé olympijské hry. Ich tradícia pretrvala viac ako 11 storočí. Obnovená žije dodnes. Olympijský štadión bol bez sedadiel pre divákov a iba s tribúnou pre sudcov. Štadión sa vtedy volala len pretekárska trať pre tzv. Jednoduchý beh od štartového prahu k cieľovému. Tieto prahy sa zachovali na pôvodnom mieste a vzdialenosť medzi nimi merala 192 metrov a 27 centimetrov. Z archaických čias sa v Olympii zachovali iba pozostatky Hérinho chrámu z konca 7. storočia pred našim letopočtom. Bol najstarším na gréckej pôde. Z Diovho chrámu, postaveného Libónom z Elidy v polovici 5. storočia pred našim letopočtom, nestojí ani jediný stĺp. Všetky ležia v polohe, do ktorej padli pri zemetrasení v rokoch 522 a 551. Našla sa však, hoci poškodená, výzdoba jeho štítov a časť metóp s Heraklovými činmi. V Olympijskom múzeu nájdeme z predklasického obdobia okrem iného pozoruhodné dielo korinského umelca. Dia unášajúceho Ganyméda. Je to majstrovské dielo nielen tvorcu, ale aj reštaurátorov. Zložili ho takmer zo stovky úlomkov, často nie väčších ako kocka cukru. Tisíce ostrovov, veľkých i malých, sa kúpu v Belasom mori, čo obmýva brehy Grécka. Na jednom z nich, na Aigíne, ktorý korunuje chrám bohyne Afaie, vzniklo posledné veľké dielo archaického sochárstva. Pochádza z obdobia okolo roku 480 pred našim letopočtom a časovo teda už spadá do novej epochy. Z dôvodov náboženského konzervativizmu však z časti zachováva tradičný štýl. Na samotnom chráme nič z výzdoby nenájdeme. Celá je v Mníchove. Jej objavitelia, Hallerstein a Kokerel, ju predali bavorskému kráľovi Ľudovítovi I. za 120 tisíc mariek, keď za ňu predtým zaplatili príslušným úradom 600 mariek. Nie teda v žiari helénskeho slnka, ale vo svetle neónov obdivujeme postavy zo štítov zhotovené z parského mramoru. Aténu v boji, lukostrelca Herakla, umierajúceho vojaka. Všetky tieto sochy krášli archaický úsmev pre svoju svojráznosť nazvaný aigínsky. Je to posledný úsmev gréckych sloch. Keď zmizol, objavila sa jasná vážnosť sochárstva klasického obdobia. Kam sa to Gréci dostali za onoho pôl tisícročia od svojej doby temna? Od negramotnosti, do ktorej znovu upadli, s výnkou Kyperčanov, k filozofickým dielám, ktoré sa dodnes študujú. Významným poznatkom z mnohých odborov prírodných i společenských vied, k básnickým dielám,
pre dnešných čitateľov. Od spálených dedín k výstavným mestám na brehoch všetkých morí okolo svojej vlasti. Od primitívneho rodového zriadenia k vyspelým spoločenským formám, k zriadeniu, ktoré vo svojich najvyspelejších tvaroch dodnes predmetom štúdia a obdivu. Keby bola v tomto čase, keď do začiatku nášho letopočtu chýbalo 500 rokov, postihla Grékov ďaká obrovská katastrofa, čo by ich vyhladila z povrchu zeme, ostali by naveky zapísaní v kultúrnych dejinách ľudstva. Veď čo dokázali, bol sám o sebe aj v porovnaní s inými národmi hotový zázrak. Katastrofa ich postihla, ako vieme. Obrovské armády barbarov z východu i zo západu sa vrhli na ich krajinu, aby ju ich vyhladili ohňom a mečom. Dodnes si lámeme hlavu, ako to dokázali, že sa im ubránili. Isté, že aj preto, no nie len preto, že kultúrna úroveň je vo chvíli dejinnej skúšky obrovské plus.